Čaute, zdravím vás z prvého kola slovenského pohára, ktorý otvárame v stredisku Košútka a máme za sebou tréningový deň, čiže sobotu a na parádnej trati, takisto s parádnym počasím. A chalani opäť tento rok pripravili trať na jednotku, je tam naozaj úplne všetko, obrovské kamene, spodok je veľmi rozbitý a strmý, na vrchu treba ísť plynulo a rýchlo, keďže je to plitké, takže trať, ktorá preverí úplne každého. A tento rok nás tu čakajú aj majstrovstvá Slovenska, ale vraj na úplne novej trati, takže to sa dozvieme až neskôr. A tým pádom sa sústredíme na tento víkend, takže si poďte s nami užiť toto aftermovie. Trať tu mám veľmi rada, je taká kratšia, ale zároveň veľmi technická aj fyzicky náročná. Bola úžasne pripravená, naozaj pekne, aj s porovnaním s medzinárodnými pretekmi, takže trať sa mi páčila. Mám to tu rada. Finálová jazda mi vyšla, aj všetky stopy, ktoré som chcela, ale bolo to trošku také opatrné, mohla som ísť trošku rýchlejšie, len som sa bála toho dažďa, lebo nám trošku popršalo predtým, ale inak mi to vyšlo. Tak jazdilo sa mi super, bol som od rána, som sa cítil na bicykli veľmi dobre. Vedel som, že na trati každá chyba sa počíta, keďže je krátka, tak som zvolil takú taktiku, že radšej ísť istejšie, nehrnúť to a vidno, že sa to oplatilo. A trať bola super, podľa mne sa páčila asi najviac zo všetkých rokov, aj keď som tu jazdil už veľakrát, ale vyšli podmienky a bol to fajn víkend. A čo sa týka ako môj štart, boli aj lepšie určite niekedy, bol som tesne druhý, ale jazdenie je fajn, zlepšujeme sa, takže ideme ďalej. No, som sklamaný. Stále je to lepšie ako minulý rok, keď som si dolámal ruku, ale opäť som vo finále spadol a spadol som aj v včerajšom tréningu, takže neviem, čím to je, trať mám rád, prostredie mám rád, ale moc sa mi to nedarí, ale som rád, že to nie je nič horšie a okrem finálovej jazdy som mal pomerne dobrý víkend, v kvalifikácii sa mi podarilo zajazdiť 3. miesto, čo nie je vôbec zlé, ani strata nebola veľká. Takže z toho sa môžem tešiť, ale hovorím, ťažký víkend.